Futbalový Ružomberok má za sebou ťažký týždeň. V roku 2006 neprešla Ruža ako majster a obhajca prvenstva druhým kolom pohára vo vtedy druholigovej Spišskej Novej Vsi. No a teraz prišlo ďalšie fiasko. Po vypadnutí na pôde treťoligovej Dolnej Ždane zasiahli tresty vedenia klubu tentokrát hráčov. 3-krát zaplatia vypredaný štadión MFK, čo znamená, že diváci môžu prísť na najbližšie zápasy zdarma. Tie pokuty samozrejme sú tvrdé, ale musíme sa s tým vysporiadať. Nikdy tieto tresty nejako neovplyvnili dianie na ihrisku, takže každý to má v hlave a musí si to každý hráč usporiadať v hlave. A keď chce hrať ligu a chce zostať v lige, tak musí na tom trávniku odovzdať všetko, a to je jedno, či to je v Ružomberku, Slovane alebo v Trnave. Tréner Jurkemik okrem toho preradil 3 hráčov do B tímu a za kapitána namiesto Tomáša Ďubeka zvolil práve Pavla Masarika. Celé dianie bolo tak trochu prekvapujúce, pretože doposiaľ v Ružomberku po zlých výsledkoch vždy padla vina len na trénera. Sa menili tréneri len vždycky slovenský. Áno, nikdy sa netrénili český. Lebo ja viem, český tréner aj prehral proti tretej lige, nič sa nebolo, bolo ticho, nič, ani pokuty sa nedalo, nič sa nedalo. Vieme to. Ja mám nož na krku od prvého kola. Ja mám nož od prvého kola na krku, rozumiem. Sa prehralo a už sa rozprávalo. Neprehral som 6 kol. Teraz som zase prehral 3-krát, no tak možno to tak bude. Možno to tak bude, ale tak dusno je. Tu v Ružomberku je stále dusno, to je jasné. V sobotu mohla v 9. kole tentoraz Biela Rúža všetko odčiniť, o čo sa od začiatku stretnutia chalani nepochybne snažili, no do zápasu sa skôr dostali žilinskí futbalisti, ktorí boli s loptou na kopačkách nebezpečnejší a presvedčivejší. Sa vám zdalo? Mne sa zdalo, že náš úvod bol celkom taký rezký, celkom snažili sme sa. Boli tam nejaké centré náznaky. V 15. minúte nechali domáci zadáci 2-krát zakončovať Majtána, s čím si Hrdlička ešte stihol senzačne poradiť, no Piačeková strela už bola nekompromisná. Prvá domáca príležitosť, ktorá zaujala, prišla až v 23. minúte. Masaryk ale svoje strelecké konto ešte nevylepšil. V zápätí nadchla lahôdková akcia na jeden dotyk. Pečovský, Majtán a zakončujúci Střihavka 0-2. Nie, že super, ale naše chyby to boli pri obidvoch góloch a pri tej 11 to isté. Znamená, momentálne nestojíme pevne na nohách v obrane. No, lepšie povedané, robíme individuálne chyby. Poriadne načatú Ružu v týchto chvíľach prehrávalo oprávnené žilinské sebavedomie. Ukázal to Dezo, ktorého prienik nedovolene zastavil Kostelný, za čo pikal žltou kartou a mužstvo pokutovým kopom. Majtánovi však Hrdlička skórovať nedovolil. Ja som išiel do toho s hlavou, že proste tretí gól nemôžeme dostať. Pozrel som sa na kamoša Majtyho a typol som to dobre, takže v tomto mikrosúboji som šťastnejší trošku. Tento moment spolu s prestávkou a striedaniami priniesol do priebehu zápasu 180-stupňový obrat. Domáci chalani od druhého polčasu ovládli ihrisko a snaha o zvrátenie i nasadenie boli ukážkové. V 58. minúte posilnil nádeje zaslúženým kontaktným gólom Masaryk, ktorý bol na Liptove už jeho 5. ligovým. Tlak Ružomberka bol veľký a hosťom zostávali len sporadické možnosti na útočenie, no keď prišli, išiel z nich gólový smrad. Střihavka našťastie nenaložil presne z Pečovského brejkovou prihrávkou a rovnako neúspešne pochodil aj Majtán, ktorý pred 16. obral o loptu Petra Masla. Na opačnej strane vyvrcholili nádeje v kvalitnom tempe hrajúceho Ružomberka pri šanciach Masaryka a Krbečka. Obaja však zmeškali gólové zakončenie len o zlomky sekúnd. Toto je nasadenie, ktoré patrí. Ja si myslím, že doteraz v ligových zápasoch mali vždy dobré nasadenie tie hráči. Ja s tým ja nemám o tom čo vyčítať. Samozrejme vyčítať im musí čo chyby, nič. To, čo odviedli chlapci na ihrisku za ten druhý polčas, si plne zaslúžili, aby som bodovali a na tomto musíme hlavne stávať. Aj keď sme prehrali, ale prehrali sme so cťou.